názor máte? Heslo, kterým se odkazuje k trumpovské politice, tak je to prostě idiot. Jsem idiot podle vás? Ano? Kvůli tomu, že mám tričko, na které je napsáno, ať uděláme Evropu lepším místem? Co máte proti trumpovské politice, pane? Ježišmarja. Ještě Máme v té čas. době, Ještě v té Jo, vy jste zadýchaný, pardon, počkám, už asi to bylo náročné to chození pro vás. tu debilitu. Tak se vydýchejte. Tak, neumíte zaprvé vést slušnou diskuzi, to je první problém. Možná kdybyste je furt nepronásledoval a nechali mě vést slušné diskuze s někým jiným. Neumíte vést slušnou diskuzi s nikým nikdy. To není pravda. Jste manipulativní, wannabe Charlie Kirk. No. Ono by Charlie Kirk, ano, ale manipulativní nejsem. No jste stejně manipulativní, jako byl ten pán, který už tady naštěstí není, že? Naštěstí. Je No, podle vás samozřejmě. dobře, že ho zastřelili? Tak mohlo to přijít dřív, ale Dámy a páni, pozdravujem. Začnem asi tým nápisom na tom tričku. Ten nápis v podstate pôvodnom znení Let's make Europe great again hovorí o tom, že jednoducho prvá vec odkazuje na Trumpovú protiimigračnú politiku. Je pre mňa nepochopiteľné, že tí dvaja ľudia dokážu tomuto chalanovi akože nadávať do idiotov a debilov len za to, že bojuje za lepšiu Európu. S Donaldom Trumpom nemusíme súhlasiť vo všetkom. Ja sám mám voči nemu veľké výhrady. V tomto jednom ale s ním nachádzam zhodu. Pretože jeho imigračná politika je vec, ktorá je pre mňa veľmi pozitívna a ja s ňou úplne súhlasím. Preto nechápem, že akože tí dvaja fanatici budú niekomu nadávať do debilov. Prečo? Pre mňa není ten mladý chalan debil. Pre mňa ste debili vy, ktorí to o ňom rozprávate, že je debil. Ale však ono to aj tak v praxi znamená, alebo sa tak prekladá, že debil o debilovi, že je debil. Ale nevadí, ideme ďalej. To, čo vidíme v Európe, je islamizácia, ktorá trvá neskutočne dlhú dobu. To ovocie celej tejto islamizácie máme možnosť vidieť v susedných štátoch, v susedných mestách. Choďte sa pozrieť do Viedne. Veľmi rýchlo pochopíte, o čom ja celý čas hovorím. Choďte sa pozrieť do Londýna, Berlína, Paríža a uvidíte to, na čo ja upozorňujem dlhú dobu. Keď hovorím o tom, že v Európe je veľký problém s tým, akých zástupcov si my volíme do Európskeho parlamentu, tak to má veľmi dobrý dôvod. Pretože mladý človek si musí uvedomiť to, že tá islamizácia, ktorá sa deje v celej Európskej únii, sa deje práve preto, že my nekladieme dostatočný dôraz na to, koho do tej Európskej únie volíme. Pretože sa tam dostávajú ľudia, ako napríklad poslanci a poslankyne za Progresívne Slovensko, ktorí schvaľujú migračný pakt, ktorí schvaľujú to pomyselné Wir schaffen das. Wir schaffen das je výrok bývalej nemeckej kancelárky Angely Merkelovej v súvislosti s migráciou. To je inak akože nejaká... Angela Merkelová bola jedna z prvých, ktorá započala migráciu a totálne zničila Európsku úniu a jednotlivé členské štáty, aby sme boli v obraze. A ona akože hrdinka veľká povedala, že to zvládnem. A dnes, keď kolabuje nemecká ekonomika, tak teraz sa len jasne potvrdzuje to, na čo sme my upozorňovali už dostatočne dlhú dobu. Je vtipné, že ja mám 23 rokov a ja tieto veci chápem. Je vtipné, že mne záleží na tom, v akej krajine budem žiť, aké krajine budú vyrastať moje deti raz. Viete, ja to poviem tak, ja nemám problém vyslovene s nejakými rasami alebo s nejakým náboženstvom. Ja s čím mám problém je to, že keď títo ľudia bez ohľadu na farbu pleti alebo vierovyznanie prídu do našej krajiny, odmietajú akceptovať naše zvyky a tradície. Chovajú sa tu jak hulváti. Nevedia sa začleniť do našich spoločností. Vytvárajú si tu vlastné geta. Odmietajú pracovať. Využívajú náš systém. Vzniká tu častokrát kriminalita. Proste sú tu útoky na naše kresťanstvo. Pália sa kostoly.
psychopati naburávajú do davov na vianočných trhoch. Jednoducho neustále sú tu útoky a my máme s tým byť v poriadku a my máme stále tých migrantov takto vítať. Ja sa snažím poukázať na tú logiku toho, že keď ja idem do nejakej moslimskej krajiny, tak sa snažím chovať tak, aby som nikoho tam neurazil. Aby som kládol dostatočný rešpekt voči ich kultúre, hoci tú kultúru ja nezdielam, ale som tam ako cudzinec u nich, tak sa nechcem nejako tam proste správať, že mne to tu všetko patrí a ja si môžem robiť, čo chcem. Nie. Ale oni to nevedia, oni robia proste presný opak. Po zhliadnutí videa, ktoré som videl dnes z Viedne, mám slušne povedané dosť. Je to to, na čo ja poukazujem dlhú dobu. Naposledy som o tom hovoril v relácii u Nora Dolinského Karty na stôl. Krátka rekapitulácia, aby sme to nejako ucelili. Vy si musíte uvedomiť, koho volíte do Európskeho parlamentu ako svojich zástupcov. Vy si musíte uvedomiť, koho volíte do vlády v svojej krajine. Pretože ak má niekto ružové okuliare o tom, že keď si zvolíme progresívne Slovensko, tak sa budete mať v živote lepšie, tak si na veľkom omyle. Pretože vy budete voliť ľudí, ktorí budú papagajovať všetky tie nezmysly, ktoré idú z Bruselu. Z nich sa tam nikto nepostaví na odpor voči tým nezmyslom. Oni to budú schvaľovať a koniec koncov sa vás to bude dotýkať ešte viac a už potom nebude cesty späť. Aj keď prídu predčasné voľby alebo prídete v krátkom čase na to, že ste vlastne nespokojní s ich vládou, budú prijaté rozhodnutia, ktoré sa nebudú dať len tak ľahko vymazať. Veď si spomente na obrannú dohodu so Spojenými štátmi americkými. O tom, že je štát, je sliač odovzdaný Američanom. Zmluva, ktorá sa nedá zrušiť, lebo veď znovu ste si zvolili ľudí do vedenia štátu, ktorí urobili takéto v úvodzovkách úžasné rozhodnutia, ktoré teraz majú dopad na nás všetkých. Ja to poviem tak, ako to je, ešte raz pre tých lajkov. Migračná politika, ktorú vedie súčasné vedenie Európskej únie, je deštruktívna. Je to proste rakovina Európskej únie, ktorá bude ničiť celé naše spoločenstvo. A my musíme urobiť všetko preto, aby sa toto v živote na Slovensku nestalo. Aby sme tomuto predišli. Tí dvaja ľudia z toho prvého videa sa dokázali tešiť z niekoho smrti. To je jasný príklad toho fanatizmu, toho opozičného liberálneho fanatizmu, ktorý vidíme aj u nás. Ja nemám problém sa inteligentným spôsobom baviť s hocikým, bez ohľadu na jeho politický názor, bez ohľadu na farbu pleti, na nejaké vierovyznanie. Mne to je úplne jedno. Ja sa s tým človekom baviť budem a budem s ním viesť inteligentnú debatu a v konečnom dôsledku jeho názor akceptujem a pochopím. Poviem, že dobre, veď neriešim. Ale oni to nevedia. A častokrát to vyúsťuje do atentátov napríklad, veď ako sme mali možnosť vidieť na premiéra Slovenskej republiky, vyúsťuje to do nenávisti, vyúsťuje to do toho, že sa tu kotia jedinci, ktorí sa tu vyhrážajú ľuďom len za to, že majú iný politický názor. A spoločnosť ako taká mlčí. Mlčky sa prizerá a schváluje, ticho schváluje všetko toto, čo sa deje. Treba sa k tomu jasne vyhradiť a povedať, že toto nie je v poriadku. Dámy a páni, na záver tohoto asi 10-minútového videa konec. Z mojej strany všetko.